Ako to vlastne vnímate, že prečo bolo potrebné tam zmeniť to, tie ustanovenia štátu? Samozrejme, keď vznikajú určité materiály, tak ktorí kolegovia, ktorí nie sú fundovaní právnici, tak môžu mať určité nedostatky. Samozrejme, keď si kolega Lifka uvedomil a následne ďalším bodom by dal novelizáciu alebo aktualizáciu štátu toho mesta politiky, ktoré bolo právne. To je v podstate nič o nič iné, je len aby tí, ktorí zastupujú v spoločnosti Dávam kapitálu, čo nás informovali, čo sa tu spoločnosti deje. O nič nejde, takže nechápem reakciu pána primátora, že čo on sa bojí, prečo to takýmto spôsobom. Máte problém s tým, kto zastupuje momentálne mesto a chcete do toho vyhovoriť ako poslanec? Viete, žite sa do toho, že idete po ulici a ľudia sa vás pýtajú, že sa dejú zásadné zmeny medzi vodárňami, Lenčianskou vodárenskou, kanalizačnou a distribútorom vody. A vy ako poslanec o tom neviete nič. A váš primátor je predseda predstavenstva, dozorujete, máte človeka, ktorý ste tam zvolili a on není mal ani toľko slušnosti, vás informoval, že sa deje zásadné veci v týchto spoločnostiach. No tak toto je výsledok toho, že no, ten, koho sme tam dali a verili primátorovi, že bude nás informovať, tak stratil našu dôveru, tak jednoducho tú pani sme odvolali, pretože 3 roky ako bola predseda, my sme ju nevideli, neinformovala, čo sa deje v trenčianskych vodárnych kanalizáciách, no tak sme ju legitimne odvolali a kolegovia rozhodli, že keďže som predseda Trenčianskej majetkovej komisie, tak ma delegovali, aby som išiel do dozornej rady tejto spoločnosti. Nič za tým netreba. V prvom kroku v podstate ste prelomili veto, lebo primátor neakceptoval vaše odporúčanie. Čo teraz, keď znova nebude odporúčať, čo spravíte? No, máte to pôvodné. Nie, ale že keď nebude rešpektovať toto vaše... Odporúčanie. To prelomenie veta. On tvrdí stále, že iný právny názor majú poslanci a iný on. No, prelomenie veta vlastne sa potvrdilo to staré, ale za päti ďalším bodom bol upravené tak, aby bolo v súlade s platnou legislatívou, ktorú teda odobrili právnici, ktorí si kolegovia zaplatili, aby to bolo v súlade so zákonom majetku obci a o zákonom obecnom zriadení. Pýtame sa inak, myslíte si, že primátor tento raz dá na poslancov? Že odvolá pani Kvitovú a dá tam vás? Viete, že sami ste videli, ako sa vyjadroval, takže tomu by som sa nerad vyjadroval. Je to vec jeho svedomia a bude skladať určite pred svojimi voličmi, ktorí si predpokladám toto všimnú, že ako ignoruje to, čo je dané kompetencie zastupiteľstva, on to skutočne ignoruje. A keď nie, vy máte akože nejaké páky, môžete to nejak, ako by ste to riešili? Áno, poviem narodne, že my sme pripravili to, čo to bude na zastupiteľstve, jednoducho oznámime všetkým akcionárom, že pani Kebisková už nemá v zmysle zákonu majetku obcí, nie je tam delegovaná mestským zastupiteľstvom. To znamená, nemá mandát zastupovať mesto Trenčín, čo je tam za seba. Ak to akcionárom nevadí, ani predstavenstvu, no tak potom si musia niesť všetky dôsledky toho, že tá pani už nezastupuje mesto Trenčín.